Bolí vás chrbát alebo kĺby? Ste po úraze alebo si chcete dobre zacvičiť? Predstavujem vám podložku so vzduchovými vankúšmi PibaFit. Na tejto podložke sa cvičia vybrané cviky pilates, rehabilitačné, fitness cviky a niektoré cviky z jogy. Tieto cviky sa stávajú účinnejšími vďaka vankúšom, ktoré vás balancujú do viacerých strán a tým spevňujú svalstvo, odstraňujú bolesti chrbta, problémy pri skolióze a svalové disbalancie, ktoré ste rokmi nadobudli. Prednosti PibaFit. Odcvičíte celé telo doma. Odstraňuje bolesť svalov, bolesť chrbta. Posilňuje stred tela, posilňuje kore. Zfunkční panvové dno. Zlepšuje pružnosť svalov a pohyblivosť kĺbov. Úroveň cvičenia si viete prispôsobiť, takže pridáte a doberete počet opakovaní. Cvičiť na PibaFit môžu aj mamičky s popôrodnou diastázou a s abdominálnou plastikou brucha. Cviky na PibaFit zaberajú, spevňujú všetky svaly na tele. Cvičením sa taktiež dobre spaľujú tuky. Výsledkom je správne držanie tela a telo bez bolesti svalov. Ďalšie informácie nájdete na pibafit.com.